Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, Peťo. Ahojte. No, prvýkrát na inom OBS-ku, akože inom streamovacom softveri, alebo inom streamovacom programe by som to nazval. A síce v tom akože najznámejšom, alebo najviac používanom a troška viac komplexnom. Každopádne, ahoj Roman. Každopádne potrebujem vedieť, ako keď tak zvuky alebo niečo, pretože to som musel nastavovať od začiatku, hej. Ujičko a tak všetko by malo byť také isté a malo by to byť plynulejšie hlavne. Takže ja dúfam, že to akože tak bude, ale práve potom aj zvuk budem musieť nastaviť na novo. Takže som zvedavý, ale celkovo to ide plynulejšie, aj toto, jak sa tam hýbe alebo tak, malo by proste to viac byť smooth a menej by to malo brať vlastne... silu, výkonnosť môjho počítača, takže ja sa na iné notebooku možno dokážu posunúť možno hudba na hlas. To je presne to, že budem to potrebovať, aby ste mi vypovedali, akože samozrejme vy si to môžete tiež upraviť, ja to tu viem aj upraviť samozrejme. Tam len ide aj o to, aby ja som moc nehučal, alebo nekričal, alebo akože aby som vám až tak nerval uši, samozrejme hovorím, vy si to viete dať tichšie, ale... Aby som aj nepikoval, ako ja si to budem musieť samozrejme pozrieť zo záznamu potom. Je to akože také prirodzenejšie a lepšie to akože uvidím ako len tak. Ale celkovo som z toho taký, že úplne inak to vyzerá. A úplne som, to si to musel aj nastavovať a hlavne mám aj iný chat trošku. Takže, a to budem musieť asi zmeniť, pretože... Ja tu nevidím toto. Tie farby tu moc nie sú dobre vidieť. Takže... Hej, no však aby to fungovalo lepšie, samozrejme. A ja som to aj chcel urobiť. A úprimne aj rovno akože... No skúšam. Ja by som možno aj chcel ísť... zmeniť stream, akože Streamlabs celkovo a možno prejsť aj na Stream Elementy. Ale problém je, že... keď tak... No, späť 0 sekúnd. skúste keď tak vyprosím dať vykričík watch time. Hej. A že toto. Že ako to vlastne pôjde. No problém je, že ja tu nevidím krucinál tento. 0 sekúnd stále. Ja nevidím komandy. Hej. Nebojte sa, ako hra sa by malo stále fungovať, hej. No to je to, že ja v tomto čete nevidím komandy, mi teraz napadlo. Takže moment. Ja nevidím bota, že niečo píše. To není dobrá. Ja potrebujem vidieť aj bota, aby som mal kontrolu nad tým. Seba počúvať nechcem. Hej, no hento akože funguje. Akože to ja nechcem ani rušiť, ale momentálne hovorím, že skúšam nového bota, lebo aj nového bota, ale aj starý, hej. Lebo v tom novom, novom botovi sú keď také zaujímavé akože veci a hry a tak akože, čo by mohlo byť celku fajn. Ale jednoznačne... Ježiš, kde sa to... Kde sa chat dával, že... Ďakovací chat. Toto je to, čo som chcel. Tak. Budem si musieť nastaviť ten restream chat, alebo nejak inak možno to vymysleť, aby som videl. Alebo to budem robiť jak voľa kedy, proste si budem vyťahovať. Tak to chat, no. Bíš spát. Určite, lebo práve to je to, že ten watch time, to je ten problém, že aj keby som išiel do nového bota, ja nechcem, aby ste stratili už tie hodiny, čo tam máte. Už aj tak samozrejme niektorí tam majú akože stratu pár hodín do stovky. A vlastne vy dva to budete určite. Takže goldy, akože to by som vám vedel nejako pridať, to by nemal problém. Sice by to trvalo akože prerobiť, takže možno goldy prerobím, ale určite tie hodiny alebo tak to by som nehal potom. To je jasné. Tam akože nie je o čom, hej. Len je to taká skúška, lebo sa mi celko páči, je to také sleek a hlavne Streamlabs
poslednej dobe ich reputácia ide v celku dosť dole. A som zistil, že sú to v celku akože zlodeji a tak, že akože kradnú niekoho iného nápady. Uvidíme. Len najzaujímavejšie je to, že zase po 2,5 roku som sa konečne teda odhodlal k tomu ísť do tohoto normálnemu OBS-ku. A iba teraz, jak vidím, hlavne keď pustím to Sekiro a on to pôjde normálne. Včera to išlo normálne, dúfam, že dneska to pôjde tiež, dneska som to ešte neskúšal. Že koľkokrát mi niečo blblo aj na streame, alebo mi to proste blblo, a koľkokrát to nemuselo blbnúť a mohlo to ísť lepšie celkovo, akože že aj... Proste problémy, hafíku. Len budem si musieť akože na to zvyknúť, no a pomeniť a tam sú a... Nejaká, no som zvedavý, že akože čo s tým. Ako bude a tak. Dobre, ale... Tararara. Myslím, že môžeme pomaly, ale isto, ísť na Sekiro. Neviem, ako dlho tu dneska budem. Že, či tu budem... 2 hodinky, 2 a pol hodinky, ako viac ako 3 hodiny si nemyslím, hej, o 9. podľa mňa budem končiť najneskôr. Aj som celku únavený, akože dosť veľká únava, tak tieto osmičky, tie 12-ky boli lepšie. Jednoznačne. Ešte teraz neviem, čo tu mám zapnuté. Toto. Dobre. Za chvíľu budú jeho ufelám, budú vás mi ale neustále puštené. Dobre, dobrá. To je dobrá. No ale ako ste sa mali posledné vlastne 2 dni? A dneska aj posledné 3 dni vlastne, však naposledy sme sa videli v nedelu. Oj, no, vlastne tu umreli, lebo ja som skúšal. Proste, ide to oveľa plynulejšie. Akože ono chvíľku bude to rozbiť, akože občas to padne, ja nehovorím, že nie. Ale ide to oveľa lepšie. Konečne. Veľmi rád. Troška tam ten zvuk. Dobre. Hlavne ani... ja vlastne nemusím... Musím inak ten chat ty koksov robiť. To bude ešte, toto ešte bude veľmi zaujímavé. Ja potrebujem vidieť aj určité veci. Zika na pracovní záťaž, zatím si našte si nejde nic hrozného. Tak to máš dobré. Ja ešte stále doriešujem vianočné veci, takže... Pre mňa ešte vlastne Vianoce neskončili. Takže no. To zase budeš spať až do toho apríla, alebo akože pár mesiacov? A to prečo? Akože tam proste nemáš ubytovanie, alebo... Že teraz aby som mal, ja neviem ani kam mám ísť. Či ja neviem, či idem dobré, alebo nie. Či tuto som tedy išiel, že? Opičky. Hej, tuto som bol, dneťa som vlastne skákal tam dole. No ale jak som včera akože tam skúšal a behal, ako dobre, padá mi aj tie FPS-ka tu, ale tak to už môže byť aj za samotnej hry a nie. Ako ja, samozrejme to obezko niečo si žere to zase. Nechtejú ti zaplatiť obytovaní, aha. Tak to je hovadina.
Ako sledujem teraz poločku, že jak to klesá tie FPS-ka, tak ako klesajú. Není to úplne najstabilnejšie, tak predsa akože niečo si to žere, ale určite je to lepšie ako to bolo predtým. No a potom vlastne, ale kde máš akože ubytovanie po zvyšok roka, to akože potom pracuješ zase niekde inde, alebo ja tomu nerozumiem. Mám 5 týchto. Ja si môžem dať, že získať úspešné provedenie obnovy vitalitu. Si dáme rovno. Odpočíname si. No, aha, potom sa... Aha, tak to preto. どんな格好だ黒い傘じゃ黒傘のコートこじゃ。てか、マリ・ハーペン。うん。だがこの辺りを通ったものはおらぬがな。タヌキかあるいはムジナか何かと見間違えたんじゃねえのかい。てあ、ポンチな。もう良いわ。 Ja som nejaký strašne slabý. Už. Alebo ja som proste príliš silný. Aspoň si to pozbieram nejaké takéto veci. A to by nemusel zobudiť celý hrad. Ojoj. Ja sa tam hore dostanem k nemu. Asi takto, že? To je debil. Ani sa neodpálil. Ešte ma zabil jednou ráno ako bot. Ne, dosť to vráca tuto, dobrá. No ale keďže stratil som. No ťa to som prišiel. No to teda, ako, ale však ja som mal toľkoto života ako mám teraz a zrazu ma úplne zničil. Dával zmysel. Ja to som vlastne na tej druhej strane, hen tam som išiel tedy dole za tým hadom. Lebo tento most je zničený. Okej. Okay. Takže sa mi páči, ako uteká. Níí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 í
Inak keby to akože, neviem, mne sa zdá, že to akože troška posekáva na tom streame, ale tak mne to aj o mne to posekáva trošku. Keby to nešlo nejak najlepšie, tak určite dajte vedieť. Že to nevidím. No to vyzerá, že ide. Že som ale našiel včera, jak som tu skákal, tak som našiel proste nejaký most. Je to hen ten most? Odkiaľ som mohol proste skočiť ešte niekam ďalej. Do ryby. No tam sú veci. Mne to je šupinatý kapor. Takže občas to urobí také, že to aj tak klesne. Tak, videli. Tam vlastne točiaci, že keď to podržím chvíľku, tak mu to viac uberá. No, vieme ešte. Ja som sa pozrel z toho mosta, nie? Či toto není ten most, to bol iný most? Bol iný most. Môžem byť taký stratený hneď zo začiatku. Aha, jasné vlastne. Ono to bolo len tam hore, pretože ja som skočil dole. Inak máme tu prvý taký väčší odklad herný. Hlavne Darex by bol smutný, alebo teda je asi smutný, už to musel asi čítať alebo vidieť. Ale Stalker 2 je jedna akože z tých najväčších hier, ktoré sa akože očakáva tento rok. Mal výjsť v apríli, duben. A vyjde až... Vyjde až v decembri vraj. Takže máme taký prvý väčší odklad. Nie, tohto roku. Nie. Ako dalo, samozrejme, ale aj tak je to akože, vieš, také, že... Zamrzí to hlavne tých fanúšikov. Chce, že tu som niekde videl tento. Zaujímavé, že čo je toto. Či to má akože značí, že kade mám ísť, alebo...
Čo sa deje? Prečo zase toto? Ahoj Patričku, ahoj, ahoj. Čo sú títo vlastne? Ja neviem, kde som to včera akože našiel. Tu lietam jak Spider-Man. Záhodne ľudí bude sklamal, snáď keď... No však... Tak práve to, že to akože... Tak sa očakáva, že by to mohli akože na tom zapracovať. S tým ide. Dobre, tá hra nejak momentálne šaškuje. Ja mám ísť aj hentam. Počkaj, stratený, že to je toho veľa. Sú tie hlubiny, údolí. Ahajo! Ahajo! No, tak poďme do svatyne veľkého hada a asi odneťa tam dole, no. A tam sa ešte dalo asi, neviem. Uvidíme, že čo ako. Ja tu som išiel. Poďme aj si takto. Možno narazíme na niečo, čo nie a čo... Ale tak vracia to nejaké, nemôže to zase vracia polku života. V pohode, unavený, ale tak momentálne iba sa, akože sa hľadám, že kam mám ísť vlastne, alebo čo. Tam sa dá ísť? Sem sa dá ísť niekde ešte? Vyzerá, že áno. To je otázka, hentam čo je, to je ten tento. Komba sú tak strašne satisfying, až to boli. Ale ako sa tebe darí? Ej, nice, našli sme semínko. Tak ešte, že sme sem išli. Žltý strelný prach, to je nové. Vylepšení výbušného nástroje. Stredný a vyšší úrovni. Nice. Normálne, to dobré upgrady som našiel. Ešte, že som sem teda išiel objavovať. Tak najprv ešte nie som podruhé do hra Sekre, zistím, že už to vôbec neumím. Je to úplne niečo iné, no. Inak, iba mne sa to zdá, že sa to škube na tom streame, alebo sa to škube aj ako, aj mne sa to škube, ale... Občas. Ale mám pocit, že niekedy na streame je mimo. Čo to sa sem? To lizardi.
Je to trocha, jo. Kaž. A vyskúšam teda tak, ako som to predtým. Možno to pomôže. Že to by ste to mali vidieť tak, ako to ja vidím. Moment, ale. Ale no. Tak. Dobra. Magnety to vyšlo, to bude tiež na vylepšenie. Odkladám. No, ide to teraz to ide tak, teraz vám to ide tak, ako to ide mne. To znamená, že ak to trhne teraz, tak to aj mne trhne. A tých modlitebných týchto tu je nejak tak strašne veľa. A hlavne keď to je vpravo hore, aj keď akože je to maličkými a tak vidíte FPS-ka, takže. Ajá! Ale do pekla. No. A do kaši. What? Ja neviem, čo sa stalo, či ona ma napichla. Alebo čo sa stalo. Potom ma odstrady. Dobrý večer, Michal. Dobrý večer. Behold, čo nerakovinotvornejší miniboss ever? To vážne? No, uvidíme. Len... Otázka je, že či jednou mám skočiť? Že či od toho mám skočiť, alebo či sa tomu mám vyhnúť? Uvidíme. Bot! Tak som sa zachytil. Myslím inak, túto časť som zrovna videl, keď to hral aj Vojtech. Prdele.
príliš agresívny, až moc. Mám pocit, že som až príliš na ňu agresívny, nemôžem... Tuto to musím pekne vyrovnať, že... Á, ah, to som si aj nevšimol, ahoj. Odstanino... ...te potolide... Ako sa máte iné chlapci a dievčatá a chlapci? Ako si užívate január? Vážne umrel? How dare you? Teraz som za sebou rozpátý, nemáš umrieť. Mňa tam inak irituje henty strelci, ty kokso. Ja zatím dobre. Fakt, on vlastne takto odstrieľa. A mi ani neprije taká strašná. Čo povie druhé kolo. Ale do pekla, myslím si, že som utíkol. Dobre. Ako, neviem. Ako, ej, korálek. Ako áno, použil som obidva resy, ale neprišlo mi to až také strašné. No, ako, je to otravné trošku, ale... Robil som ja chyby. Ako, v pohode. Co do toho dostal, hlavne keď mi to aj ide plynulejšie, tak sa to aj dá hrať. A to som ani nepoužil vlastne hra z prachu ani nič také, to som ešte aj to mohol použiť. To nepoužívam ešte všetok arzenál, čo mám do prdela. Nože je táto čas, jak mám prejsť cez to? Hej, ale to ja sa takto nedostanem, what the hell? Ty, jak mám akože sa dostať cez nich? Prosím, máš printová, no? Už mi je to ja, tako, áno, ale what the hell? Toto stále žije? Odstani noc. Thank you.
Proste kľúčky. No dobré, to by sme mali. Predpokladám, že ale to nie sú takí nepriatelia, ktorí, že by zostali mŕtvi potom, že? Ako niektorí tí nepriatelia, to sú dobré slepí. Tam šedá? Ešte som neurobil hovadinu. Gukano cukru, toto je iné. Ja znižujem poškodzenie postoja. By som mohol na niektorých bossov potom hodiť. Ježiš, no je týto tento. Jen tady proste pôjdem. Uvidím ma, či nie? Lebo hentam sú veci. Alebo teda nie, že či uvidím, ale že či sa dostanem za neho. No, tak toto... To není dobré. Ja potrebujem proste, aby tam bol iba jeden. Nevedia, oni nevedia, že som tu, nie. Oni fakt nevedia. Hlavne potichu, boys. Hlavne potichu. Fuck! On jak sa otočil, tak ma zbadal. Tak sa to vyloďme. Lebo to by bolo príliš cool, vieš, tak nemôžem mu robiť, aj musím dať aj šancu nejakú. Ehm...
Minot, Sneaky. Dal si to pasce. Mohol som robiť akože takoho vadinu. Doslova mi to tam ukazoval, že môžem na ňo skočiť a... Ja neviem, čo tu, o čo sa tu akože ja snažím. V tom streame tak plynulo, ale... Zaujímavé, že why? Why MCA? Keď zúra, tam nechcem ísť. Ok, idem si, nech mám... Čiže ona vlastne bude hentam teraz jema, že? Idem si tam, aby som mal o jednu pikev navyše. Pikev. Proste healing gurdu. Dobre, tak nie? Tak kde? Čo? Čo si to teraz nemôžem zväčšiť, alebo čo? Ale tu by aj ma nemala byť. A je to tamto. Danna, šinobi kai? Hehe, jappari ka. Dattara, ore no joho o kawanai ka? Šinobi nara, wakaru daro. 情報の価値ってやつか。君さじちょうどめ欲しいし。ああ、情報以外の品のことか。昔の手癖でな。つい集めっちまうのさ。供養供養が嫌になって一味も抜けてな。死体を見るとやっぱり放っておけなくてな。それにまあ、品に寄せんもんないだろ。ああ、旦那。 アシナの城に行くのなら、いよいよ大量に入り込んでいやがる。ナイフがため。アシナ一心は怖いが、いい加減しびれも切れてきたってとこだろうさ。そろそろアシナも潮時かね。ああ、旦那。おかしな。そろそろ。ドブラ。あ、ちょ、すいません、ニャオクピッチ。ヨーキーカップコ、ナイス。ジョフバイオクニーチ。
Poznáke po, kde sa nachádza krátky meč Kodachi, znamený taký ako Sabimaru. Musíte si kúpiť, a toto je poznámka o třech príbezích pagody. A ešte jedno, tykové semínko. To sú proste akože poklady, hej, že keď si to od neho kúpim. Ale no, není to také strašné. Počkaj, iba jedno potrebujem. Aby som si mohol od neho kúpiť ďalšie tykové semínko. Takto, kúpime poznámky. Dobre, ale ona to není Ema. Ja sa nemám kde vylepšiť. Nože. Je, ale... Nechce mi dovoliť vylepšiť toto. Nechce mi dovoliť vylepšiť si healovacie itemy. Ahoj, áno, Sojči, dneska už znorovaný OBS-kom. To by som si toto mohol vylepšiť, tak musím vylepšiť toto. On to kopie je také. Áno, bod ide. Jasné, že ide. Tak lenže... Nemám dostatočne veľa. Dobre, ale ja som si kúpil. Starodávny Kodachi Sabimaru sa nachádza v Vašínskom hradu, je uložený v jeho nejnižším patre. Sabimaru bola používaná již v dávnych válkach, je národným pokladem Ašiny. Modrá jedovatá rez na ostří pri dokázal odehnať dokonca i nelidské bojovnice Okami. To je tripatrová pagoda. Říká sa, že v pagode v rezidencii Hirata byl kdysi ukryt vzácný poklad. Tá tripatrová vie stávala na srazu svojho lemovanom bambuse Hai. S to si s technikami Shinobi. Práva poslata tam mi uniká a môžem sa o tom ako o závoji požehnať. Tak ale tam som bol, nie? Trojposchodovom tom. Čakaj, ale tam som bol. Keď sa pozrieme tuto do hlavného sálu, tam sa dá niekde akože ísť ešte? Ja som sa nepozrel. Dva rýchlo sa. Tretí bonfire. Ja tam som bol. Vieš? Tak. Tak tretí teda.
tu. Tak ale tu... Čo, tu niekde? Á. Ďakujem. Aha, toto je ono. Pre poschodu. Oh, come on. Aby som položil šuriken, keď skočím. Doprdele. Ja som robil chybu, on už bol mi mŕtvy, ale ja som robil chybu. Ježiši Kriste, sa namiesto toho, aby som na neho zaútočil, som dal pery a potom keď som namiesto toho, aby som dal pery, som išiel zaútočiť. Ježiši Kriste. A tak ten Mikiri to je, vieš. Ja na to vždy zabudnem ísť dopredu, ja radšej idem dozadu. Ja viem, že tým skôr si hýl som im tam toto, ale... OK. Ja tam vidím nejaké tam. Je ten most. Vera horene závoje. Do Shinobi prototyky čím získala to prostetické. V lese Usui daleko na sever od Ashiny žije spousta zádnych dravých ptákov. Nezávoj jediný, kto sa zatím vyhnul všem, ktorí sa ho pokúsili chytiť. I kdyby sa ti to snad podarilo, stajne ti nejaké zúletné a vroce ti zbydol jen pír. Dobre, a čo mi tako, že pomôžete to pera na vranieho závoje?
Som strašne zvedavý, čo to bude za vylepšenie. Však aj mne to tam práve chýba, ale je to protetické, vieš, je to akože dobré. Prostatek tu, to sa tam proste má byť, nesnažím češtinu. Je. Ale češtine je to protetické, tak proste je to protetické, máš smolu. Dobre, tak poďme zase naspäť. Z chatrelého chrámu. Nebyli ubožnice, ale mňa uzná prostaticky bez se. Vymysleli. Inak nie si prvý, čo nadáva na český jazyk. Ste po to, že zaujíte ten postoj zmyste ako mlha a přesunte se. Mňa sa byl. Je čo tam? Tak aspoň to vyskúšam, že čo to je. Čech hľadá na čiže celkem cool, ne? Čau. Vylepšenie, že ktorý si môžem čepeníka. Použiť týto. I krytie nepřátelom. Jo, toto je ono. Toto je proti krycím a tento je proti skákajúcim. Nice. Tak to pol... toto. Počkaj, detku. Možno by som mohol... Stoja, ak umieram, mohol by som to zase vyčistiť. Len je také troška divné, že aby som vlastne vedel si určité veci vylepšiť, ja musím nájsť iné vylepšenia. To je také... Hod cenu. Nabité baličky minci. Vyšší poškodzenie, takže akože budem strávať peniazmi, hej? Ako viem si predstaviť, že to asi bude silné, ale... Zračná kunaj. Ja viem, zaujímavé. Ešte. Vy, co to? Dajme si ten prúrazný. Rezne je ten daleko, jak si udelaj kozodojsky. Night jar. Nepoviem. Takže je nejaká dovednosť, čo by som chcel? Možno práve bojové umenia nepoužívam. Toto možno, aby som mal viac duševných emblémov. Alebo šinobý zrak. No to keď, no to by som sa mohol najprv naučiť používať to Mikiri, že? No že je pták, myslím, že český je to lelek a oni z toho udelajú sám ho kozodojsky. Čeština. Ako, to je to isté, to by sme mohli sa začať baviť. O tom, že...
prečo české filmy, preklady sú veľmi zaujímavé. Niekedy. Podrazení. Oj, tak to si kúpime. Posúdiť pre sa obnové postory. No to sa však stávam. Sníža obdržené poškození. Keď ste bojové, blam, blam, blam. Musíte byť proste za každú cenu originálny. Za každú jednu božiu cenu. No do delovej pevnosti. Som rád, že tomu pôvodne to asi nepřijde, ale mne to neskutočne ubíjí. Áno, ja tomu chápem. Ale je to celku, toto je dosť solidne akože príbehová hra, takže kvôli tomu tu je tá čeština. Čo je za stonožku? Prečo sa volá žiraf ešte k tomu? Dobre, what the hell? Do prdele. To čo je za fejt? Pokiaľ toho človeka prekladá názve American Pie. Takže dáte si prci, prci, prcičky, jasne. Kurňa, ale tak dobre to išlo. Začiatko, ale som nečakal. To fakt bolo len to. Čakaj. Dobre, nic nebolo. Á, chápem. Ono ide o to, že jak on ma odráža, tak jak ja ho odrážam, ja sa posúvam. Akože ten Svarta, že akože skáka na neho, že? Jej. Bože.
Je to ako, je to proste o tom, že fakt sa to naučí zmastrovať aj všetko. Je to strašne cítiť, že... Ne, že by to bylo nemožné, ale ty country dělá život mnohem jednodušší a kolikrát u boss fight i čekám, než jim budu moct třeba dát Mickey, protože po něm je čo může rovno dát i free hit. Ako ano, ale já to nechcem zase hrát tak, že prostě furt iba budem čakať a pasivně. To je ten problém. Takže jasné, že treba čakať, akože áno, treba to využívať, ja nehovorím, že nie, ale... Veľký vejírš, vyrobený z červene obarvených listov japonské arálie, ozaj je zase do shinobi protetiky, vytrží tak protetický nástroj. Jeho mávení vzniká obrovský vír, ktorý odnese ty, ktorý sa tam chytí. Božské otočenie skrze 8 cípy vejírš, jednou je v pořádku a dvakrát a už sa nikdy nevrátite. Pri odnesení sa vydáme nahoru Kongo. Právom sem poprvé, som snečený. Takže mám nejakú novú tuto. Nemám práve naopak, ja som agresívny, ale niektoré bossy proste nedáš damage do vitality bez toho Mikiri. Tak úprimne, ja mám pocit, že v tejto hre ani nejde tak ako damage do tej vitality, ako proste o zničenie toho postoja. Ako ja viem, že čím majú menší život, tak tým ľahšie sa aj ten postoj zničí, ale... Opäš. Dobre, ale... Mám tu vejír, čo ja s ním? No nie žiadny kľúč. Takže zatiaľ všetko, hej, nemám kľúč, tak sa nedostanem ďalej. Ale sa tam práve, však to zistíme, to zistíme. No, za tým bossem to je fajn. Čiže nejde sa ešte hore? Zobral všetko. Už nič není. Á, on sa dá ísť ďalej. Bolo celku sneaky. Dára, môžem aj ja. Uiii! To je pekné. Pekné, že tam je, ale ako sa k nej dostanem?
Prečne, či akože skočiť alebo tak. No budem musieť. La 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 la. Že toho som teraz príliš vysoko, ne? Od toho pokladu. Až proste... Ej, ako dobre, viem ísť sem. A čo tu? Balón duší. Budú mi na čase více schopnosti skrýšení? Tam som bol. Není. Okrem milión chameleónov, what the hell? Ostatky. Kam teraz? Viem, že ešte niekde inde hore? Ale to som na začiatku teraz. No, nenašiel som tam hento, čo si hovoril. Našiel som všetko ostatné, ale nie hento. Nemám pocit, že by som niečo tam myslel. Je to zasrané bludisko tým, jak to sa skáče. Výborne. Výborne, synak. Pekne, že tam vidíš to Česko. Čak áno, ale... Není to toto, čo si videl? Mám pocit, že to je to, čo vidíš.
lebo to by aj sedelo akože na to, že odkiaľ som sa akože kam pozeral. Ja sa niečo pozriem. Ja sa za to pozeral tu, hej? A už sa tam na ňu nepozerám, ja už som to lútol. Takže to nebola tá česká, to bolo niečo iné. To je jedno. Nič tam není. Nemám kľúč. Neviem preč. Strávim ešte mladosť. Takže vylečím. Prečo nie? Jak to nezobere tú diakritiku? Môžem ísť do tej hlubiny. No môžem sledovať strechy. Možno. No prečo ešte tam na začiatku boli tie jaskyne, ktoré akože ten duch, duševný je všetko. Isshin-sama-ni-o. Dobre, ale Emma, ja si chcem vylepšiť. Čo mi to akože klesa? Emma, otvor Emma. Nebol. Nebol som u Isshina ešte. Práve to musím nájsť teraz. Kde hovoríš, že toto? Do toho baráku s balkónom máme. Te ktorý? Ne všetky tie domy prídu také isté. Si tu? Tyjo, dobré mi klasa, ťa FPS-ko zavadu. Oj! Asi som mohol ísť z druhej strany, že? Miko-sama-no-mei-ni-te. Nekultivované sake, ne? Od Isshina sake, napriek ktoré sa zdíli. Také Isshinovo obľúbené, má bohatou plnou chuť. Na druhou stranu ma povieš, dokáže človeka opiť rýchle a pořádne, však práve preto je také obľúbené. よく我を止めてくれた。礼を言うぞ。我が父の掟に従ったまで。忍びの掟か。なるほど。シナム・ソビ。お主、フクロウのせがれか。あの国取り戦で拾われたわらしよな。巡ってここに至るか。 人の絵にしてはつくづく面白い。そうは思わぬか。のう。セキロ。セキロよ。あなた。してその主が何を知りたい。巫女様の目指す不死立ち。その鍵となるものを。不死。
ちぎり。不思議りならば、あるいは鍵となるやもしれぬ。不思議り。尋常な死では死なぬ者さえ殺す。Blade of Death? Alebo jak to je v angličtine? 死なぬ者とは。虫つきとか言ったかの。Mortal Blade, ah. わしも見たことはないが。真の像を貫こうが、ちょっと待って、死ぬが死なぬというぞ。まことであれば、恐るべきことよな。スマルトルニーメッチ、あお。そういったバケツ。あ、それじゃあ、と、プレッシャーと、と、ズナメナ。それが不思議りよ。おっしー、スマルティ。不思議りは。To znie tak poeticky. Pramu Senpu. Takže pojeme do Senpu. Nevie sa tasiť. A čo akože máš robiť? Sa proste nabodnú na... Namagusa domome Oyama ni komori Nani o shite oru ka wa shiranu ga まともな道などつながっておらぬのよ。たどり着く手立ては、アシナの城の外れにあるステロを、その奥の水路を抜ければ行き着くじゃろう。てたまさげさみしょね。これを。お主、わしのやった酒をわしに飲めというのか。気に入った。もらおう。はい、シェフ。やはりこれじゃ。時にお主、源一郎はどうじゃった。どうと。刃を交えたのじゃろう。ただ強かった。そして。異様な技を。ほう。巴の雷とは一体。それはのう。源一郎の死の技じゃ。テクニカ。なかなかに面白かったであろう。死とは。巴。あれほどの使い手はそうはおらぬ。そんな大事さ、ストレッチメソッドは。あの女は戦う。あやつの瞳を覗いておると、皆そこに引き込まれるような心地がしたものよ。見惚れて切られそうになるなど、この一心、長く生きたが、あのひとたびのみじゃ。To môže dať ono mŕtva, ale no... Jakože to sake teda trim postava, ale odkáže sake máš ty hře přesně... 3, takže môžeš mi Loro Čechy na jeden playthrough, tak to je nice. Asi mi si skazil, radol som sa, bo tešil, že možno bude to môj. Lebo ja vôbec neviem, aký sú, jedine čo viem, že sova, ale... Ale inak ja fakt neviem. Čo sa tu... A ešte viem, že je tu nejaká gorila. Lobica. Čo sa mi nepáči, lebo ja fakt nemám rád veľké príšery, ako sme zistili v Bloodborne. O, bliať. Dobre, len... O! Oh. Wow, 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 wow!
mi život. Ja, ale nejak začína to, akože, neviem, zázrak, ktorá vyháni blesky. Ja teraz neviem, či tam by som sa vracal, alebo kam som akože odtiaľ išiel. Ja som to úplne pokazil. Isshin sama tomo awareta yo desu ne. De o iwareta. Genichiro dono o chitta koto yo. Sou desu ka. Genichiro dono. Masaka. オチの檻を飲まれていると。それは何だ?オチ水の中でも特に濃いものを想像します。あなたもご覧になったでしょう。オチの檻を口にした者は当然に死んでいるはずの斬撃に耐えるほど強靭な肉体に変貌する。あれはもともとは。ドゲン。いや、ねまじゃストーメな。ドゲン。調べた書も 薬も焼いて捨てたと聞いていましたが、私の兄弟子たちの誰かが持ち出していたようですね。大方道中あたりか。クロス様のお考えについては聞いた。してともに不死立ちを果たそうと思う。そうですか。かたじけない。 まるで根性の別れのよう。私は主の命も果たしましたので、この城に残ります。いつでもお声掛けください。クスシとして。あの、やすいせまえと。 薄なったように思う。メネズラシテナ。クロ様の不死立ち。どうか叶えて差し上げてください。狼との本未見。Dobre, kde kuro? Prečíst? Vlku, niečo som našiel. Otáže som k Jonu, sejdeme sa tam. Okay. Po sakrových kvietech. Klíč od svatyne, delové pevnosti. No, toto som potreboval. Klíč od staré svatyne. Svatyne má byť otevřená, klám pro úd zastřelí každého cizince, ktorý sa priblíži a zbraň hadích očí sú obzvlášť obávané. Tato elitní skupina žen sa skládá z potomku starodávneho klanu Okami. I výjimečný ostrý zrak im umožňuje zaslať nepřátel na oko zdálne. No, pán Kuro. Hokori ga hidojna. Modorimashite gozaimasu. お、戻ったか、狼。一心様とは会えたか。はい。不思議ならば、鍵になりうるやもしれぬ。そう仰せでした。不思議。戦法寺にある死なぬ者を斬る刀とか。なるほど。確かに、流陰の不死を断つことへも関係しておるやもしれぬな。御意。私の方は、 源の後期の手がかりとなりそうな書物を漁っておいたぞ。どうやらタケル様が戦況に帰るため調べられていたものだ。タケル。
見つけた手がかりについて話そう。手がかりとは？花だな。花とは？クレチンか？まずはこれを。Vzkaz od Kura napsaný Takerem, bývalým dědicem dračího odkazu. Říká se, že příbuzní Tomoe, když si získali vůni pramene, přišli do paláce. Možná najdeš klíč hluboké tůni, kam stejká omlazující pramen. Bílá květina s intenzivnou vůní. Takeru-sama ga nokosareta mono da. Senkyō ni kaeru tame, Minamoto no kōki nitsuite shirabete ita no darō. Kono ashina o tsuranuku, Minamoto yori nagare izuru mizu. Sono mizu ga濃く溜まった場所で咲く白い花について書かれている。どうやらそれが源の香の一つであるようだ。源の水が濃く溜まった場所、深い渓谷などでしょうか。なるほど。ならば落ち谷かもしれぬ。あの谷には源の水も流れ込んでおるはず。その落ち谷はいずこに？城の裏手の林を抜けた先にあるぞ。林の奥にある白蛇のお社。言葉の通り、そこから落ちたところに落ち谷がある。まともな道はつながっておらぬが、そなたならば行けるであろう。Určitě japonské děti jinak jsou tak strašně strašidelné. Miko-sama, こちら。これはもしや。桜しずくか。それは流因の不死の契約がならざるとき、引き換えに残るものという。タケル様が残されたものでしょうか。であろうな。オオカミよ、もし望むのならば、この桜しずくもまたそなたの力としよう。Neviem, čo to urobí, ale okej. Okay. Určite to má nejaký zmysel aj nedávať mu, ale... Takeru-sama no ryu-in mo mata sonata to tomo ni ikiru no da. Chōdai itashimasu. Mo 目を開けてよいぞ。は。あ、ディスカンダーシーモスク。それは、ナイス。タケル様にいただいたもの、大事にしてくれ。ギョイ。Mihra se fajzda japonšina, Okami znamená vlk a zároveň bůh, takže ty si Okami vlk a ty Okami boje jsou bohové? No, そうだ。Tak, japonšina. Kóro no nokori ga wa kaide mita ka? Ono to schválne podľa mňa aj tak je urobené, vieš? Čo, ja neviem, čo sa spýtal. Nani yara, kikuzu no yō na mono ga nokotte imashita. Soshite, kasuka ni sakura no yō na kaori ga. Oh, sonata mo sou omotta ka? Tada, ano kaori, sakura no yō de ite, sukoshi chigau. Yo. どうした、オオカミ。あの香り、どこか懐かしい。嗅いだことがあるのか。おそらくは。もしかしてこれを言うとオオカミ、ね、aby si vedel, že mi sa vlkalo tak. そういえば、エマ殿が昔、城の裏手に桜の木があったと言っていた。それが関係あるやもしれぬな。戦況に至るため見つけた手が香炉に残っておったのは桜の木のように思う。じゃが普通の桜ではないようだ。エマ殿ならば城の裏手に咲いて行くか、狼よ。どうやってじゃマミザイモへ。ザサ。Máš, čo mi padáte v peska? Aj, mám... Ne, to mám to. Onoši ni tazne taj koto ga varu. Haj, nandešo?
城の裏手の桜についてだ。常桜のことですね。タケル様が故郷より持ってこられた桜です。つまり戦況の桜か。はい、あれは不思議な桜で、春に限らず常しえに咲いておりました。ですが、ミコンチェザクベチンカ、トコザクラの木も花ももうありません。枯れてしまったのです。何故枯れた。枝を倒り花を持ち去った者がいます。花をなくしたトコザクラはやがて枯れ果てました。トコザクラの木そのものが失われてしまったのです。狼と。Cheers, cheers. エマ殿に桜の木を。しならえ、ここにどこは近くにほらどら。どうじゃった。その桜は常桜と呼ばれる。タケル様が戦況より持ってこられた桜。うん。ですが、今はもう枯れて残っておらぬようです。そうか。ですが、何者かが常桜の枝を倒り持ち去ったと言います。ふん、誰がそのようなことを。失われたものはどうにもならぬな。持ち去られた枝にしても今は手がかりがない。先に他の子を集めることにしよう。Ještě jsem napadal, kde jsem vlastně ten most viděl, nebo něco. O, mám tři, už je to dobré, nice. Ale mě furt zajímá. Napadlo, že kde jsem to vlastně včera, když jsem zkoušel. Co to bylo? Znám, že jsem nebo pozoril, alebo teda nie na streame a... Ale to jsem bol, to je to, že ešte to si pamätám, že... Není jen to tam, kde... No jasné, že je. To není ono. Tak nič. Tu som bol. To je ten začiatok a všetko. No pocit, že aj tak. Čo sa zase deje? Prečo? Mi to žere tak výkon. Čiže akože ako dlhšie streamujem a tak, tak tým horšie to ide, alebo jak to mám brať? Co se stalo, tak jistý. Dobro. Až nějaká se for some reason náročně navíkne než zbytek hry, to jako ano. Pojďme sem. Loading title. Loading text. Prochod propadlým údolím. Pozrime sa. Ježiš, tam je ten had. Ach.
Ja to viedel. A díku. Au. Necháš ma ryba? Ja mám robiť s tým hadom. Vyzerá, že sme safe. Adamantitový shot. Počul najprv, že tu je pes niekde? Ale nie, opička s helmou. What the hell? Nejak tie sú dokáže tam a toto mám a nepoužívam ich vôbec. Mal by som s tým niečo urobiť, to bolo tesné. O, píčka. Sa mi tie opičky proste s tými prilbami. Prečo tam je hejno? Hejno opičí. Asi ma videli. Dobrá, ale ako opičky mŕtve. Kde to cukrí inak? Seriózne, ešte aj tam dole sú veci? Tak ale ja teraz neviem, kam mám ísť. No tam je tiež ďalší. Hromada opičiek. Mám ich ako všetky zabiť? Je to vidieť, že je to pro software hráte. Tie malé FPS tých NPC-čok. Thank you.
Kok sa ja tu vražím tie opice? Preto, že ich strašne veľa. Chudá gopíčka. A to bolo aj keramický strebat. Nič mocné. Poďme do lona. Opičí alkohol, len tak zrazu zničený nič. Alkohol vytvorený z kapek rosy. Oce schované opice dutý stromy nikdy skvasia z trochu štiesti vytvorí saké. Takže známe pro svoje veľmi drsnú chuň, niektoré ti nemohol vládať. Takže som len tak našiel opičí alkohol. Okay. Poďme ďalej. Dobre. To je tá opička? Vyzerá, že to je tá opica. Asi si aj všimol, opičí strážce. Au. Hej, nezal, si ich zobral, ne tam, ne? Nemám rád veľké príšery. Bože. Čiže, ktorý, čo? Ktorý bonfire? Bonfire. Mňa prijímal po tovej arénu, aha. Takže idem sa pozrieť. Bol
bol to zanepráznené zabíjaním opička, opičiek. Peska dostala v zobre. Ne, tu je. Pravdu máš. To sa tady nevšimol v tom snehu. What the hell? Monke ma zabila. Kurňa. Začal robiť tú animáciu, že nemá, ale som si akože chcel dať, sa točí, ale ako to pôjde, len to chce trpezlivo zodskakovať a zaotočiť akože v ten správny moment, ono nevyzerá, že by bola nejaká sra zložitá. Problem, že ona mi vlastne ničí stromy, ne, tým, jak tu ja skáčem a tak. Hip strong. We'll be right back.
Ne, znova ne. Ne. Dobre, tak to som veľmi neskoro zareagoval. Nevidím. Čo mi monke monke. Nie no. Oh. Taký kombá mi tam dáva tá opica. Monke. No pohodia. Ja vždy urobím tú istú chybu. Sa proste nepoučím. To dám bez tej smrti, ale... Ale ne, to je som robotil. Pretože ja sa toto mám vyspoilerované. On si vážne chytí hlavu. Čo mám meč?
som to vyskúšam. Tomu teroru mám vyhnúť, takže na to ja potrebujem tie stromy a odskočí rýchlo preč, alebo jak? Čiže ja to mám vlastne urobiť? Samozrejme, že... Neviem, čo ma momentálne zabilo. Reálne neviem, čo ma zabilo. Ale okej. Poďme, že? Tu prvú fázu musím jednoducho dať tak, aby som minul možno tak 3 healy a žiadnu smrť. Si ho urobí skôr, než mi vybuchnete tieto. Najlepšie na tom, že ak ho mám loknutého, tak to proste ide ťažko. Ach, bože! Ja viem, prečo som si nelokoval Dark Souls do prdele. Takže tuto to bez toho nejde a teraz sa to už nejde vôbec. Opäť, keď si za mňa robí dobrý deň.
Opička, ja nemám rád veľké príšery proste. Nemám ich rád. Ja som na tom veľmi dobre, si myslím. Bo viac menej dobré. Nemám rád, ne, proste ne. On sa furt hen tak krúti, ako mám vedieť, že ide dať ten teror? A keď tie sa predtým ho dal, akože jak ho mám, jak mám vedieť, že ho ide dať? Proste what the hell. Slova skočil. Thank you.
Nemám rád, keď ešte aj ten boss sa za mnou otáča. Počas toho, jak si to akože vychystáva. Zase celý čas zaseknúť ten meč v sebe. Jak som... Dobre, keď začne robiť ako nejaká had, nejaký had alebo niečo, tak tedy to ide kasiť. Není to... Nesedí mi proste ten, akože, jak to hovorí alebo hlási, ale to bude... Ja som mal trošku šťastie. Ach Bože. Vážne? Máš nejaký veľký range, kámo. Pič, hej.
Ďakujem Funík, ahoj, ahoj. Vítaj, ďakujem za subscribe na YouTube. Dops! Tá ma rozmátila, pretože som to zle vypočítal. Opička jedna hnusná. Kurňa. Páči, ak si chytí proste hlavu do ruky. Dobre. Okay. Teraz je môj čas. Je to tam. Je to za troška... Wow, what the fuck? Ne, ne. Už je mŕtvý. Áno, mal achievement, je mŕtvý. Čiši, opička jedna. Lahaj. Dokonca sa ani neumrel potom. Opičí strážce, no.
Bude, ale jeho řev je slyšet pořád. Říká se, že zamořené tělo označuje nesmrt. Hubený prst mladé ženy. Vod? Na čo mi to je? Na zem břiše opičího strásy je častečně strávený. Existuje šinobi technika zvaná prstová píšťalka, která dokáže přivést zvířata k šílenství. Otové v prstu jasně dokáže, že jeho předchozí uživatel je požel ke stejnému účelu. What? What the hell? Ten prst. Dobrá, ale GG. Jej, Alex musel jít znova do školy a tak a už zrazu teraz... Ja vlastně však polročné bude, takže teraz milion písomiek. Jasné. Získáme útoč tuto. Nekým druhém niečo, hej. A získať dovednosti. Chcem niečo. Divočákos. Patríš, divočákos? Dáme si toto. OK. Myslím si, že dneska toto aj utnem. Zabil som si bossa, zabil som si opičieho bossa dokonca. Oh, a na dneska, na dnes stačí. Zajtra budeme pokračovať potom. Som rád, že som tú opičku nakoniec dal, ty koksa, ale ako mal som s tým problém. Ne, že ne. GG z Monke, nemal som. V pohode. Dali sme to. Že mi nepríde, ako môže to hučať, ja nehovorím, že to pokiaľ je to hučať, akože môže, ale môže si to dať aj tichšie. No, mám iné OBS-ko. No, no, hovorím, pokiaľ je to hučať, môže. Od polovice aj tak hučím, OK. Čekaj, to je presne to, prečo som chcel, aby ste dneska prišli, aby ste mi povedali, ako moc to hučí a ako moc to treba akože to. Pretože ja mám iné OBS-ko už teraz, hej? A toto si budem musieť nastavovať od začiatku. Ja si to pokojne dám tichšie, samozrejme, hej? Tak toto akože môžem, to nie je najmenší problém. Samozrejme. Takže... Feedbackos, no, divočákos. Áno, stále si ako môžete, samozrejme. Ale problém je som aj... Že potom pri ostatní môžete. Hej, však ja si pozriem záznam, samozrejme si pozriem aj záznam. Dobre. Ja som to dal tichšie. Neviem, že či to reálne vy cítite alebo nie. Dobre, ale na dneska stačí. Ja som aj povedal, že dneska tak 2 až maximálne 3, že maximálne do 9 niekde vlasy. Zase sa dostanem do toho štádia, kedy si môžem robiť s vlasmi, čo chcem. Abo lepšie povedať, vlasy si budú robiť so mnou, čo chcú. Všetko na 24 mini, OK. Tak každý, ako mu to vyhovuje, samozrejme. Dobre, chlapci a dievčatá a chlapci. Ďakujem za dnešok. Vidíme sa teda zajtra a prajem príjemný zvyšok večera a ja by som mal ísť tak trošku, hlavne toto zvadu, mi to najviac vadí. Hej, no, že? Tiež si akorát hovorím. Dobre, idem, zajtra ešte sa vidíme a potom sa budeme vidieť pravdepodobne až v nedeľu, hej? To som vám zabudol vlastne povedať. Takže, chlapci, dievčatá, chlapci, Michal, proste mám paži. Niekto sa tu môže cítiť ako dievča a nemusí byť dievča. Dobre, vidíme sa zajtra a potom až v nedeľu to budeme vidieť, takže zajtra o 6. Majte sa, zostaňte miau a ďakujem. Čaute, čaute.